Tak dámy a páni, vítam vás, znova sa hlásime s našim videoblogom, čo je celkom novinka na našom blogu Mammoth Running Team. A nachádzame sa momentálne v Marianke, krásne slnečné počasie, včera nám pršalo, takže uvidíme, ako sa bude behať. Ideme totižto bežať po kopcoch cross v podstate, však crossovú štafetu. Koľko má Miro štafeta? 5,7 km, je to 3,2 km stúpania, ďalej bude 2,7 km dole a nejaké tie rovinky sú tam. A čo sa týka organizácie, vyzerá to tu celkom plno, že už všetci došli, čo mali. Zúčastní sa kategórie zhruba 110 štafiet, alebo možno trochu viac. Uvidíme. Naše očakávania nie sú veľké, keďže toto je náš prvý pretek od tohoto typu, ale veríme si a myslím, že... Ešte nám Miro povedz, aké máme prevýšenie. Prevýšenie pre tento beh, len stúpanie bude 170 metrov zhruba, čo je teda niekde dám do kopcov za nami. A takisto sa to teda zleze dole a tu sa bude končiť aj začínať okruh a tu budeme predávať štafety sebe navzájom. Čo sa týka našich videí, tak veľmi dúfame teda, že sa nám podarí odbehnúť v tom, čo máme na sebe. Dúfam, že tam teda nebude blato, keďže včera aj predvčera nebolo až také dobré počasie. A teda, čo máš Miro ty na sebe? Tak ja mám na sebe svoje obľúbené boosty. Polemizoval som, že či si ich mám obľúbiť alebo nie, keďže toto sú zrejme teda autopánky na cesty, na asfalt, na betón a nie sú až tak do terénu, ale verím, že to môžeme zvládnuť a tým, že sú tie lesné cesty budú udúpané a verím, že by tam nemuselo byť toľko blata a hlásy. Takže dúfame, že to teraz zvládneme a teda určite sa vám prihlásime s našim videoblogom aj potom.